tak čekáme. Máme vyvezené. Máme to zhruba, dávame na 150 metrov, tam je prvá hrana. A ďalší dávame, tak sa poví, ja mám na tú druhú hranu. Kolega Erik to dával na vyjebánce. A na co chytáš? Jo, tak ja si kuličky si delám sám. Robím si sám kuličky. A tak mi to funguje. Oliheň, krab s MBAčkem. Tak uvidíme, co to spraví na mušovi. A jakú veľkosť? Klasika 20, 24. Uvidíme, co to na mušovi, či to něco. A môžeš nám nejaké gule ukázať? Ja vám to ukážem. Mám to takto. Tady mám. Tady je krab. Pěkně. Soli. Hezký. Soli. Tady máme. Oliheň, soli. Ty bláho, to je jako sníh. Pěkně. Vidíte, největší cinky. Tak to jim bude určitě chutnat. Aha. To je kdo? Timot. Od neho berem múčky, kupujem tekuté potravy. Keď to vystrelí, mám ešte ukázané nejaké návazce. Pane, to neskôr, to si řekneme neskôr. Jen tak ještě otázku, chytáte na panáčka nebo na poleženou, 2 guličky, 1 gulička? Tu mám, na jednej mám kraba s MBAčkem, 24 guličku na dno, ťažká gula, bez panáčka, nepoužívam tady banáčka. Na jednej mám oliheň. Dobre, tak neskôr si kukneme ty tvoje návazce. To bude druhé díle, jo? Tak čau. Čau. Tak čaute páni, druhý díl. Noc ťažká. Pršalo od večera až do rána. Totálne hustý dým. Totálne. Kolega. Tam je Vajčák. Momentálne prestalo pršať a máme problém ten, že ak vidíte, reda sa vyváža silné vlny a lodička môže ostať potopená. Takže jedna ulica vyvezená, druhá ne. Jedna na 135, kolegové na 150, obidve. Kolega jak? Na piču, ťažké podmienky. To je Mušov, no. Mokrí sme, fúka, zima je. Vyspaný, áno? Áno, ale ono to vystrelí. Ono to dojde. Tak. A. Takže takýto je Mušov, páni. Takýto je Mušov. No hlavne, že neprší. Len ty vlny. Všetko mokré, šaty. Všetko. Momentálne si robím čajíček, aby ste nebyli chorunky. A totál bordel. Totál. Jak uvidíme. Počkáme si chvíľku a pôjdem skúsiť vyviesť. Aj keď neviem, jak to zvládne lodička. No už chcem to vyvážať na nejakých 400-450 metrov. Což je ťažko aj vidieť dolu.
je raz vidět, raz není v tých vlnách, takže je to dost problém. No. Takže jdeme ještě kolegovi Gabovi. On má dvě na 150, no. A kolegovi po výdatných dažďoch. Chytaj ty tvrdé podmienky, sama voda, blato. No, to značí jedno, že si nekupujete býva Carperiu. No, ale aspoň sa mu dobre dýcha. Spoje sú svinia, no. Tady to neteče, tu to klapka, ale to voda. Ja som ju celú noc otevřít tie dvere. Ale že nepršol z tvojej strany. Od dverí. Pršol od juhu. Dobre, no. Karas povedal, aby tu skúsil na nepregnúť, víš, ty místo. Takže tak. Mušo. To je Mušo, no. Zatopený kostelík. Aj. Dobre. Tak jdem dál. To pustím do vody, jo? Takže. Mušovský prvý lisák veľký. Chytili. Na to chytil. Gangster. G1. Dve guličky. Plus obalovačka. Háček jaký si použil? Soulácky, 1000. Návazec. Šňúrku, návazcovú. Kriston. Koľko librovú? 26. Ach, pod vody. Nebelaj to. Čau.